Ahojte. Takže momentálne sme zavítali na môj najobľúbenejší súkromák rybník Jatov. Je to kúsok od Šale sa to nachádza. Rybník vyzerá si takto nejako, má necelých 8 hektárov. Je tu 10 stanovíš alebo 10 lovných miest. Na každom lovnom mieste je urobené molo, si ukážeme za chvíľočku. A v podstate každé to jedno lovné miesto vyzerá asi takto. Je tu takýto nejaký altánok pekný, aby sa tu dalo posedieť, schovať sa po prípade pred nejakým jedným dažďom. A na každom jednom mieste je takéto mólo. Tu z tejto strany je 1, 2, 3, 4, 5 mól a oproti je ďalších 5 mól, pričom týchto 5 mól je takých menších a sú určené pre jedného, pre dvoch rybárov. A čo sú tie väčšie na druhej strane, tak tie sú určené pre 2-3 rybárov a hlavne na viac nočné alebo viacdňové výjazdy, vychádzky. Chytať budeme niekde tam oproti pod tým veľkým stromom na druhej strane. No a čo sa týka osádky rýb, tak je tu hodne kapríkov, okolo 5-6 kg. Ale taká zaujímavejšia ryba sem na túto vodu je už od tých 10 kg. Pričom najväčšia ryba, čo tu je na jazere, sa volá Neptún. Mám ju, chvála Bohu, aj ja už chytenú. Ja som ju chytil na váhe 17,5 kg, pričom asi 2 mesiace predo mnou ešte pred trením ju chytili na váhe nejakých 18,5 kg, ja som ju chytil už po výtere. Samozrejme sú tu nejaké amúre, karase. Viem, že tu majú hodne zubáčov, nejaké tie šťuky, sumce. Čiže naozaj je to krásny, mladý rybník. V podstate funguje nejaké 3 roky, tuším. Takže tak. Ale ako si začnem rozbalovať všetky veci, tak si pripravím krmenie. Doma som si uvaril naozaj dobrý, fajnový kvalitný partikel, pričom to, ako si ho pripraviť, si môžete pozrieť na ďalšom videu. Čiže príprava krmenia celkovo do finálnej zložky dodarieme si trošku partiku, ktorý sa nám skladá kukurica, dobre uvarená repka, spravená a naozaj dobre sfermentovaný tigrí orech. Tak, na začiatok to stačí. Potom k tomu pridám takéto kukuričné pelety. A zalejem to likvidom Sweet Tiger and Corn Dynamic Bajcu. Je to kvôli tomu, aby mi to robilo vo vode taký sladočký mrak. A dobre rýchlo ťahalo kapre, hlavne tie veľké kapre. Dneska máme 8. oktobra, útorok, a dneska zase veterno, 23 stupňov a slnečné. Teraz to ešte trošku zamýšľam, ešte pelety natiahnu liquid, takisto aj sopel z fermentovaného tigriho orechu. Toto budeme dávať do večky k montáži a s týmto budem krmiť. Tým si napísam všetky veci, toto zatiaľ prejde tým siakavým procesom. Ale si dobre natiahnu všetko to, čo potrebujú a môžeme krmiť. Pozvem sa, keď to budeme všetko pripravené pred prvou vyvážkou. Máme to všetko pripravené. A čo sa týka teraz montáži, klasika, to, čo používam vždy, čiže 80 gramové olovo obalené šrotom, potom k tomu nadväzec z fluorokarbónu, háčik 4 Muga Continental s bročkom, pod háčik dávam Boily Streak XL Lions
GLM patentka 24 mm a v kombinácii s 3XL Lions Tuner Chili Mango Popka 16 mm. A k tomu dám takúto PVAčku. Tá PVAčka sa skladá z Sticky Baits Woodworm pelety 6 mm, ktoré potom obalím Sissimore v likvide Woodworm a ešte pre istotu to obalím Sticky Baits Woodworm Active Mix, taký prášok, a robím z toho taký trojmix. Na druhú udicu dávam Abites Enzymatic GLM patentka 24 v kombinácii 14 popka fluoro od Atomic Bitesu. A takisto tam dávam aj PVA pančuchu naplnenú presne tým istým, čo aj na prvú udicu. Takže toto môžeme odložiť. No, a môžeme si to postupne vyviesť. Prvá udica pôjde tam pod ten veľký strom a druhá pôjde sem. Tam je taký odtrhnutý breh, asi 2 metre od brehu. Takže zapneme lodičku. Klasika. Lodička sa nám naštartuje. Zoberieme prvú montáž, teda tú ľavú údicu. Tá pôjde pod ten veľký strom, tak ako som spomínal. Zase môj patentík, fajnový na vyvážku. Klip, ktorý vás absolútne nič nestojí, je úplne zadarmo. Stačí manželke zobrať jeden štipec. To si môžete pozrieť v tomto videu, ako sa to dá spraviť, alebo ako to vyzerá, ako to funguje. Otvoríme si komory. Pekne si sem vložím teraz celú tú montáž. Zatvorím komory. Tak, komory sú zavreté. Teraz priložím krmenie. A na začiatok dám aspoň také 4-5 plných lopatiek. Ale to len na tú prvú vývažku dávam takto trošku viacej toho. Potom už pôjde toho trošičku menej. Tak. Ja si to tu celé rozhrabem, aby to bolo rovnomerne rozložené. Dám tam montáž. A keď je to celé pripravené, lodička môže ísť do vody. Tak. Trošičku ju posuniem trošku ďalej od seba. No. A keďže sem chodievam občas na tento rybník, tak body už mám uložené v pamäti a posielam ju, tak ako som ukázal, pod ten veľký strom na bod číslo 1.
tretieho kapríka. Ten vyzerá byť zatiaľ najväčší. Krič dostal. Krváca chudák. Čo? Krváca. Kde? Dobre. Hej, dezinfekciu, no uvoľní sa pomaly. Ja, tento mal 10 štúdí, čiže nepristali to 10 kg hranicu, ale keď sa chcem ísť nájsť, tak to nechám vonku, túto edíciu a nechám zatiaľ len tú druhú, lebo nechcem sa nemá nájsť. Pomaly záber, to za mnou ľúbi. Za poslednú pol hodinu, 3/4 hodinu, asi tretí takýto kabrík. Aj keď tento vyzerá, že je taký krajší trošku. Ale je to všetko tak 6, 7, 8 kg, viac to nemá ani jeden. Škoda, škoda. Ale paráda. Za pol hodinu tretí, dobre. Takže dnešná bilancia dopadla tak, že chytených mám asi 12 kaprov a väčšinou boli v tej váhovej kategórii 7-8 kg. Iba dva prešli cez 10 kg. Kolega Igor ten chytil 2 kapríkov, jedného šupináča, jedného liščeka a asi, ja neviem, 6 alebo 7 karasov. Ten odišiel možno okolo 3, keďže je po nočnej. No ja už mám pomaličky zbalené. Ešte tu mi ostáva dobaliť nejaké posledné veci a odchádzam. Dobre, toto bolo viac menej o tom, aby som si vyskúšal nejaké veci. Hlavne čo sa týkalo montáži a možno nástrah. Ja viem, že ich väčšinou používam, ale vždy robím nejaké také drobné úpravy, aby fungovali tak, ako by som si úplne predstavoval. A najbližšie sa vidíme možno za nejaké 2-3 týždne, keď idem na nejaké 2 noci, 3 dní na Veľký Cetín, kde sa naozaj neskutočne teším, keďže som si tam naposledy spravil osobák, chytil som tam 2 rybky cez 20 kg. Bolo to ešte na jar, v máji, tak uvidíme, čo sa podarí tentokrát. A ak by sa náhodou podarilo dostať k vode ešte o niečo skôr, tak sa vidíme aj skôr. Čaute.